Každý rodič sa snaží vychovať svoje dieťa tak, aby bolo úspešné, aby bolo šťastné. Chceme im odovzdať svoje skúsenosti, svoje cenné rady. Chceme ich pozbudzovať v tom, aby boli odvážni, aby mali ciele, aby mali plány. Dá sa to vôbec našou výchovou docieliť? Dá sa, aby sme si s deťmi udržali dobrý vzťah a pritom im odovzdali naše skúsenosti? Dá sa, aby naše deti používali ako základ to, čo do nich vštepíme? Aj o tom sa budeme baviť v dnešnej 20-minútovke. Vitajte. Mojím dnešným hosťom bude Libuška Zacharová. Libuška, vitaj. Ahoj. Si prvá dáma medzi nami, takže je mi cťou, že si to práve ty. Si úspešná podnikateľka, si matka a si aj manželka, čiže sa budeme baviť úplne s profesionálom v tejto oblasti, dá sa povedať. No. Takže aby sme deti správne vedeli vychovávať, dôležité sú hranice. Hranice sú veľmi také strašné slovo, možno slovo, ktoré nikomu nič nehovorí, síce ho poznáme, ale poďme si ho rozobrať, že čo sú hranice. Hranice, tak ako to chápem ja, je to súbor určitých pravidiel v každej tej rodine a hranice by mali nám pomáhať k tomu, aby sme z deti vychovali dospelých hodnotových ľudí. No, keďže máme hranice, majú ich deti radi? Sú úplne šťastní, že tie hranice majú a že bez hraníc by nevedeli ani žiť? No, myslím si, že nie, lebo hranice sú také, že musia sa dodržiavať. A to veľakrát deti nechcú. No i napriek tomu vieme, ako dospelí ľudia, že sú potrebné, preto samozrejme ich budeme používať. Áno, lebo keď sú nastavené pravidlá, tak vtedy všetko funguje lepšie. Ne? Keď je niečo bez pravidiel, tak je to chaos, je v tom guľáš. Keď tie hranice stanovíme, tak čo si dieťa vie z tých hraníc osvojiť? Dieťa vie pochopiť, že kým je, naučí sa byť zodpovedné a získa schopnosť aj takej voľby, alebo získa to, že keď niečo bude dobré, bude pochválené, keď niečo bude zlé, bude potrestané. Aké sú úlohy rodiča pri výchove? Áno. Rodič je v prvom rade poručník, pretože právne je zodpovedný za dieťa, ručí za ňoho. Potom je správca, kedy vlastne to dieťa spravuje, alebo ho proste správne motivuje, učí ho dosahovať ciele. A tiež je aj zdrojom. To znamená, že v podstate musí sa starať jednak o jeho materiálne potreby, ako mu zabezpečiť jedlo, bývanie, ošatenie a podobne, ale aj nemateriálne, ako mu musí mu prejaviť lásku, ochotu, dobrotu, nehu a podobne. Dá sa vybudovať charakter dieťaťa už od mladého veku? V podstate charakter dieťaťa sa vlastne buduje výchovou. Hej? Dieťa, keď sa narodí, je malým bábetkom, tak v tomto období ešte nemá žiaden charakter vybudovaný. Je malé, ale postupne vlastne tou výchovou ten charakter toho dieťaťa budujeme a učíme ho, aby tá jeho závislosť na inom človeku, čiže na tom rodičovi, sa postupne pretransformovala na závislosť na ňom samom. Áno, dalo by sa vek dieťaťa alebo vývoj dieťaťa dalo by sa rozdeliť do takých viacerých kategórií. Prvá kategória je do 1 roka, potom je kategória, dajme tomu, rok až 3 roky, potom je kategória 3 až 5 rokov, kategória 6 až 11 a kategória 12 až 18. Hej. Tak je to nejak určené proste s tým, ako dieťa sa vyvíja. Tak poďme si rozobrať tú kategóriu do 12 mesiacov. Že čo je dôležité v tom období s dieťaťom robiť? Mhm. Toto obdobie je obdobie, kedy vlastne dieťaťu iba musíme prejavovať lásku, naplňať jeho potreby, byť tam pre neho. Hej, v podstate to malé bábätko, tam ani nejaké hranice sa nedajú veľmi určiť, pretože to dieťa ešte nechápe. Hej, ono má potrebu, je hladné, plače a bude plakať dovtedy, nie kým ho nejako nepotrestáme, ale kým mu neuspokojíme tú jeho potrebu. Toto obdobie života človeka je veľmi, veľmi dôležité. Jedno obdobie som sa rozprávala s nejakými sociálnymi pracovníčkami a oni mi povedali, že v podstate v tomto období sa kóduje do života človeka tá identita, že keď mám problém, je niekto, kto mi pomôže, ktorá keď je v ňom dobre zakódovaná, tak vlastne celým jeho životom ho to prevedie v takej harmonii.
je dôležité mať dieťa, dajme tomu, viac na rukách alebo venovať sa mu ako v iných vekových kategóriách? Áno, určite. Treba ho hladkať, treba s ním byť, treba sa mu venovať. Naozaj treba uspokojiť každú jeho potrebu. Lebo potom, keď sa už vlastne dieťa dostane do tínedžerského veku, tak už vás potom nepotrebuje v tejto pozícii, ale v tom tínedžerskom veku tieto kódy, ktoré boli do neho vložené do týchto 12 mesiacov, toho, že je tu niekto pre neho, sa znásobia. Dobre, kategória rok až 3 roky. Dieťa už chodí, čo si porozpráva. Mm-hmm. Tak ako v tomto období? V tomto období je dôležité deti naučiť, že vedia sa stretnúť aj so slovom nie, lebo celý vesmír sa netočí len okolo nich, hej? Ako to bolo povedzme do tých 12 mesiacov, ale tu už začína treba začať obrusovať hrany toho dieťaťa a už vedieť mu aj povedať, že no, toto nebolo dobré, hej? Takže asi takto. Obľúbené slovičko moje, že to je moje a nikomu nedám. Áno, to je asi v tomto také. 6 až 11 rokov. Čo v tomto období? Toto obdobie je vlastne obdobím, kedy už dieťa je veľmi emočné a začína škola, začínajú kamaráti, začínajú krúžky, začína sa rozhliadať, začína vychádzať z domova a začína mať emócie a podobne. A v tomto období treba dieťa ukorigovať, aby vedelo si urobiť svoje povinnosti, aby v škole dodržiavalo určité princípy, keď má domáce úlohy, aby si ich spracovalo. Treba ho učiť, alebo začať ho učiť aj určitým domácim povinnostiam. Mm-hmm. A ideme do obdobia 12 až 18. To je také, myslím si, že veľmi zložité obdobie pre niektorých rodičov. Začína puberta, začína dospelosť. Tak ako citlivo treba v tomto období s dieťaťom jednať? Mm-hmm. Toto obdobie už začína byť veľmi špecifické. To je už presne to obdobie, kedy už rodič sa má stiahnuť z tej pozície toho kontrolóra a byť už v tej pozícii toho radcu, pretože vieme, že dieťa dospieva v oblasti lásky, v oblasti sexuality, v oblasti hodnôt, začína si budovať nejaký spôsob života. Vytvára si nové priateľstvá a podobne. A tu už treba tak vedieť správne zaujať a správne korigovať to dieťa, aby sa napríklad nedostalo do niečoho zlého, do nejakých závislostí, alebo aby sa nedostalo do zlej partie. Treba tráviť čas s dieťaťom, treba s ním komunikovať, prezistiť, že s kým sa stretáva. Rodič by mal vedieť, mal by mať známosť, akými ľuďmi sa tvoje dieťa obklopuje. Je to určite veľmi rozumné, ale treba ho nechať k samostatnosti. Ale zase samozrejme, ak ten tínedžer je taký, ako keby mal 3 roky, tak áno, tak v tom prípade zodpovednosť nie, treba ho stále dávať kontrolovať, ale pokiaľ je zodpovedné, tak ho treba nechať. Spomínala si aj jednu oblasť v tejto vekovej kategórii a to je sexualita. Je dobré, aby sa to dieťa dozvedelo od nás, ako veci fungujú, alebo ak sa to nedozvie od nás, tak sa to asi dozvie z triedy alebo z kolektívu, kde tie názory na túto oblasť môžu byť veľmi skreslené. Tak ako citlivo to dieťaťu povedať, že ako to vlastne celé funguje? No, tak myslím si, že každý rodič by mohol mať svoju múdrosť v tejto oblasti. Naše deti sa v podstate všetko dozvedeli v škole. Hej, ten edukačný systém škôl je zameraný dosť dobre a v podstate v rámci nejakej prírodovedy alebo proste nejakej takejto výučby to s nimi tí učitelia mnohokrát preberajú, čo je niekedy aj možno dobré, ale v každom prípade určite treba byť dieťaťu na blízku. Ak má, ak chce, ak položí takúto otázku a chce v nej získať vedomosť od rodiča, tak mu treba poslúžiť. Dá sa docieliť našou výchovou, aby dieťa bolo zodpovedné? Áno, áno. K tomuto máme aj spieť. Mali by sme dieťa minimálne naučiť, aby bolo zodpovedné za svoje emócie, aby ich vedelo zvládať, aby nebolo také výbušné. Keď sa aj dieťa nahnevá, ale musí vedieť prevziať kontrolu nad svojimi emóciami. Malo by byť zodpovedné za svoje správanie, vedieť sa správať úctivo, s láskou, rešpektovať iných ľudí a takisto za svoje postoje, aby jeho postoje boli dobré, boli také čisté, také priame. Mm-hmm. Bavíme sa tu už nejakú dobu o výchove, ale nepovedali sme si, čo je to. Tak čo je to, tá výchova? Mm-hmm. Výchova, alebo respektíve cieľom výchovy je... Čo v prípade, keď sa ako rodič pomýlim? Keď urobím nejaké zlé rozhodnutie, keď naozaj buď dieťaťu ukrivdím, alebo to rozhodnutie nebolo správne. Mám mu povedať, že pomýlil som sa, dokážem tým svoju slabosť, alebo to mám zakrývať a trvať si v autorite na svojom?
Nie, určite treba byť taký povoľný a keď aj urobíme zlé rozhodnutie, je určite pre život toho dieťaťa lepšie, aby sme si tú chybu priznali. A príde tam aj takéto vzájomné odpustenie a keď aj dieťa urobí potom nejakú chybu, vie, že aj ono môže požiadať o odpustenie a to odpustenie je veľmi dôležité v rodine. Dieťa majú rôzne finty a triky. Dá sa im nejako odolávať, hej? V hračkárstve, v zmrzlinárni alebo nejak tak. Je to asi ťažké však, ale musíme nejak na to prísť. Áno, áno, detské triky dokážu byť veľmi zaujímavé. Oni dokážu vymyslieť kadečo. Akurát s tým, že to dieťa veľakrát nevie chápať, že ten jeho trik alebo tým trikom chce docieliť nejaký cieľ, ktorý napríklad nemusí byť práve vhodný pre ten čas toho dieťaťa. Hej? No, keď chce zmrzlinu a rodič nemá pri sebe peniaze, lebo si žiadne nevzal z domu, tak mu ju nemá za čo kúpiť, ale to dieťa to nechápe. Hej? Takže v tomto treba byť určite veľmi múdry, treba to rozumne nejakým spôsobom dieťaťu vysvetliť a ísť ďalej. Dá sa vôbec to dieťa naučiť, že nemôže mať všetko, čo chce? Lebo aj ja poznám prípady, kedy dieťa si len dupne a naozaj má všetko, čo chce. Má proste všetko, čo chce, rodičia kúpia. Ako sa to dá tak jednoducho naučiť? No, asi jednoducho nie, ale dá sa to nejako naučiť? Tak dá sa to určite naučiť. Každé dieťa v podstate v rodine, každá rodina má nejaké svoje možnosti a schopnosti, ktorými vie žiť. A každé dieťa potrebujeme naučiť, že tak toto ti môžeme kúpiť, alebo toto tu môžeme ísť, alebo proste tu na nie. Treba vedieť povedať deťom aj nie. Aby sa nestretávali s tým len, že všetko majú, všetko im je dovolené, lebo potom, keď budú napríklad v manželstve, si budú myslieť, že je to prirodzené, hej? Že toto chcem, tak toto dosiahnem. Nie, treba vedieť naučiť deti, že aj keď je nie, musia sa s tým vyrovnať. A do akého veku vlastne máme nejakú autoritu nad tým dieťaťom? Dokedy nás to dieťa vie poslúchať? Dokedy nás vie rešpektovať? Je tam nejaká hranica? Myslím si, že dôležité je, aby dieťa poslúchalo rodiča v rámci toho obdobia svojho života. Možno do nejakého takého tínedžerského veku by tá poslušnosť mala byť naozaj taká dosť poriadná, hej? Pretože ten rodič je za to dieťa zodpovedný a potom už postupne v podstate upúšťať od týchto vecí. A dokedy nás dieťa reálne potrebuje? Dá sa povedať, že 18 a padla? Alebo 15 a padla? Alebo každé to dieťa má nejak inakšie nastavené? Niekto nás potrebuje v 15, niekto v 18, niekto v 20 možno? A niekto je 25, kde je tá nejaká, dokedy nás potrebuje? A tak môžeme možno povedať, že dieťa rodiča potrebuje celý život. Predsa je to jeho rodič, ale v každom období alebo veku svojho života ho potrebuje v inej pozícii. Mm-hmm. Hej, keď je dieťa malé, potrebuje ho v inej pozícii, keď je v tínedžerskom veku a keď je už aj dieťa dospelé, tak toho rodiča zasa potrebuje pre niečo iné. Poďme sa pozrieť na dospeláka dieťa, ktoré žije pod našou strechou. A dobre mu je, určite mu je dobre. No, určite. Že vieme mu aj nejako prikázať niečo, zakázať niečo, alebo už sme prestrelili, keď niečo dospelému človeku si opovažíme prikázať alebo zakázať. Tak dospeláci sú špecifická kategória, hlavne keď zostávajú doma. Je dobré od detstva vštepovať dieťaťu, že preto si tu, aby si bol dospelý a potom sa osamostatnil a vybudoval si svoju vlastnú rodinu. Toto sa možno mnohokrát nerobí, ale pokiaľ dieťa nechce rešpektovať a je nepoddajné, treba vyvodiť nejaké dôsledky. Hej. Je možné od takéhoto dieťaťa alebo dospelej osoby žijúcej s rodičmi v jednej domácnosti vyžadovať aj určité povinnosti. Hej, že musí dodržiavať určitý poriadok, určité pravidlá, ktoré sú v tej domácnosti zavedené. Určite môže finančne prispievať na chod domácnosti. Toto sú určite také správne veci. Ale malo by dodržiavať určité pravidlá, ktoré nastolia rodičia. Teraz troška podpichnem. Čo keď nechce posluchnúť? Že aj tak si chce žiť svoj život, chce prísť domov, kedy chce si užívať, ako ono chce. Tak čo? No tak tam potom buď ho poslať, nech si nenájde svoj vlastný prenájom a nech si skúsi žiť samo. A potom, keď to bude musieť robiť samo, tak pochopí, že v tej rodine predsa len bolo fajn. Ale určite treba
treba deti motivovať, aby chceli žiť, aby sa osamostatnili, aby chceli vstúpiť do manželstva a toto podporovať v deťoch. Podľa mňa už od detstva. Potom sa vyhneme tomu, že ich budeme mať v 30, 40 ešte stále doma pod jednou strechou, lebo k tomuto to nemá spieť. K tomuto nám deti neboli dané, aby celý život boli s nami. Dalo by sa povedať, že s dieťaťom nemáme druhú šancu na reparát, hej, že to, čo vychováme, to v podstate doňho nejako dáme. Není tá možnosť nápravy. Takže z toho vyplýva, že to, čo ich naučíme, ako ich vychováme my, tak to potom prenesú aj do toho, keď budú oni rodičmi. Áno, dá sa povedať, že není šanca na reparát, není šanca na opravu, ale i tak sa ešte stále dokáže človek meniť, lebo stále je možnosť, že už aj keď je človek dospelý, aj možno na našich životoch rodičia nie vždy urobili také správne veci, ako sme si možno predstavovali, alebo možno niektorých aj nevychovali dobre, ale vedia sa ešte v dospelosti znova ľudia vzdelávať sami a vybudovať ešte zo seba povedzme nejaké osobnosti. Ale v každom prípade, pokiaľ rodičia vedia byť múdri a vedia dobre vychovať deti, vedia z nich urobiť takýchto správnych, dospelých ľudí, tak je to určite na požehnanie pre život človeka. Myslíš si, že reálne to dieťa odkúkava to, ako bolo vychované a prenáša potom do svojej budúcej rodiny? Myslím si, že veľmi veľakrát sa to stáva. Veľakrát si človek povie, aj tak to isto robím ako moja mama. A vtedy si poviem, že a možno to vtedy ani nemyslela až tak zle, hej? Takže veľakrát, mne sa to napríklad veľmi veľakrát stalo, hej, že keď som bola dieťa, som tie procesy mojich rodičov považovala, že toto by som asi takto nespravila. A keď som sa stala dospelou, tak som to vtedy pochopila, že aha, preto toto robili. Hej, takže viac menej veľakrát robíme alebo vychovávame naše deti tým vzorom, akým nám bolo a ako nám to ukázali rodičia. Určite je našim cieľom vychovať ich tak, aby ten vzťah ostal stále až do konca života dobrý s rodičmi, s deťmi, lebo sú prípady, kedy sa niekedy deti s rodičmi nerozprávajú, ne? Lebo tak sú pokazené tie vzťahy, je tam či už neodpustenie alebo rôzne veci. Tak ako docieliť to, aby sme ten vzťah udržali rodičia s deťmi, deti s rodičmi navzájom až do konca? Tam sa môžu stať rôzne rodinné situácie. Určite, že áno. Hej. Samozrejme vstupuje následne už v dospelosti k tomu tvojmu dieťaťu pribudne jeho manželský partner a podobne. Hej. Čiže môžu tam nastať rôzne zlomy, rôzne veci, ktoré, kde sa môže ten vzťah rodič a dieťa pokaziť. Hej. Aj keď sa pokazí, nie je dobré si niesť vinu na sebe samom, ak máš pocit, že tebe bolo ukrivdené, hej. Ale treba vedieť hľadať tú cestu, ako znova vybudovať ten vzťah. Hej, treba vedieť investovať, treba ísť aj cez také, že no, neviem, ale treba proste ísť. Treba chcieť byť láskavý, chcieť byť milý a vedieť aj prepáčiť. Keď tie dieťa ublíži, už v dospelosti, je dospelé a tebe ublíži nejakým spôsobom, treba sa cez to preniesť, že nie. Vrátim sa ešte k tým mladším deťom. Počul som takú hlášku od jedného človeka, že pokiaľ ťa dieťa chvíľku vo výchove nenávidí, tak nerobíš niečo správne. Hej, to znamená, že naozaj ty, keď tie hranice určíš tvrdo, tak príde fáza, kedy to dieťa je totálne nahnevané, naštvaté a chvíľku má možno nervy na teba. Hej, že je to teda dobre takto ísť? Ja myslím si, že áno. Lebo hranice sú presne, to sú tie pravidlá. Tie pravidlá, na ktoré to dieťa narazí a v ňom to vybuduje nejaký taký, že musím poslúchať. Proste musí byť nejaký hodnotový, hej. My sme napríklad veľakrát mali rôzne problémy, hej, že dieťa nechcelo upratovať alebo nechcelo povystávať, alebo nechcelo ísť vysypať smeti, ale iba napriek tomu, hoď to nechcelo urobiť, proste sme docielili, že nie, musíš to urobiť. Máme napríklad psa a treba zbierať hovienka, takže doteraz to robila stredná dcéra a teraz sme už poľavili jej troška, po asi 3 rokoch sme ju oslobodili z toho a teraz sa idú striedať. Mesiac bude najstaršia, mesiac prostredná. Hej, že, a možno nie vždy sa jej to zdalo fajn, nie vždy to bolo, že sa jej nechcelo, hej, alebo si možno myslela, že to není akože celkom, že je to prísne. Ale nie, treba vytrvať a potom sa to počase ten proces v tom dieťati zlomí a pochopí, že je to dobré. Lebo
to naše dievča napríklad vyrastie do dospelosti a bude v manželstve, no a ak budú chcieť mať poriadok, tak bude musieť upratovať. Čiže keď sa to naučí ako dieťa, v dospelosti to nájde. Presne tak. Problém vidím v tom, že tí rodičia nechcú byť takí tvrdí. Chcú byť takí mäkkí, chcú byť takí láskaví a myslia si, že pre dobro ich detí budem taký benevolentný a prepáčim im všetko. Áno, toto veľakrát rodičia robia a ja osobne si myslím, že to nie je dobré, lebo nevychovávame zodpovedných ľudí, ale vychovávame možno padavky alebo ľudí, ktorí, keď nastane problém, utečú. Toto nie je určite moc dobré. Z pohľadu mňa ako rodiča, teda blížime sa ku koncu, dá sa byť prísny a milovaný dieťaťom? Áno, lebo prísnosť je jedna vec, ale láska je niečo iné. Hej, láska sa buduje inakšie. Láska sa buduje nehou, dobrotou, milosťou. Ako vidíš celkovo, keď sa rozprávaš s ľuďmi, ako vidíš hlavný problém rodičov? Aký je ich najväčší problém pri výchove? Problém? Myslím si, že veľakrát majú problém rodičia s tým, že sú deti možno neposlušné. A tú neposlušnosť nevedia ľudia tak správne... vyformovať, hej? Aby sa z tých neposlušných detí stali deti poslušné. Toto si myslím, že asi veľakrát je takým problémom. Uh-huh. A vieme sa pozrieť z druhej strany, že aké môže mať dieťa problém s rodičmi, že dajme tomu, tí dospeláci nás nechápu. Je to naozaj tak, že ich nechápeme niekedy? Tak určite ich niekedy nechápeme, hej, ale tak... Zasa snažíme sa. Lebo dieťa prechádza rôznymi obdobiami a je pravda, že je taká uponahraná doba, že my si nevieme s tým dieťaťom pekne sadnúť, nevieme sa s ním porozprávať. No, my vieme, ale sú ľudia, ktorí sa možno nevedia. A to dieťa to asi vníma. Rado by chcelo mať niekoho, s kým sa môže zdôveriť, s kým sa môže porozprávať a s kým môže veci prežívať. Takže rodič by mal aj na toto pristúpiť a nájsť si určite čas. Áno, určite si treba nájsť na dieťa čas. Hej, to je jasné. Motivujeme aj teda iných ľudí, aj našich divákov, že nájdete si na svoje deti čas, lebo vám vyrastú, odídu a potom už ten čas nebude. Takže využijeme ten čas, kým sú s nami, vtedy im venujeme ten čas a potom už keď sú dospelé, tak už potom to od nich nemôžeme očakávať, ani chcieť, ani vyžadovať. Nechám ti záverečný priestor. Skús sa prihovoriť rodičom, ktorí vychovávajú deti, aby to nejak dobre robili, aby to správne robili, aby nerobili možno chyby, ktoré robili niektorí iní ľudia, alebo o ktorých sme sa bavili tu na dneska. A rodičom určite by som chcela odporučiť, že užívajte si to. Užívajte si tú výchovu detí. Hej, tie deti sú tu, sú vaše, sú pre vašu radosť, pre vaše potešenie. Užívajte si to. Naplňte si svoje domovy radosťou, naplňte si svoje domovy potešením, láskou. Všetko toto môžete. Toto nie sú veci, na ktoré potrebujete mať nejaké vyslovene schopnosti, nejaké veľké peniaze, lebo láska, radosť, dobrota, to sú veci, ktoré sú zadarmo. Takže toto určite by som ľuďom odporúčila a užívajte si ten čas. Nemôžete nič pokaziť. Všetko, čo by ste aj pokazili, sa dá opraviť. A nebuďte na seba prísni. Nebuďme vo výchove perfekcionisti, hej? Lebo to je cesta ku záhube. Buďme radšej plní lásky, plní dobroty. Užívajte si svoje deti, svoje rodiny, tak ako ste si, verím, že užili aj dnešnú reláciu. Libuška, ďakujem za tvoj čas. Ďakujem aj ja. Bolo to príjemné, zvládli sme to nejako. Áno. A my sa budeme vidieť na budúci týždeň. Kľudne budeme radi, keď nám napíšete nejaký komentár. A na budúce sa uvidíme s témou, ktorá sa bude týkať hraníc v manželstve. Takže majte príjemný čas.